Takže čaute ľudia, vítam vás z môjho druhého tutoriálu. Dneska si ukážeme, jak si dať do Counter-Strike 1.6 hacky a wallhack a AB a také veci. Je tu so mnou môj kamoš. Čaute. A ako prvé, pôjdete na túto stránku, ktorá bude pod popiskom videa. Tu si to normálne stiahnuť, dáte a napíšete tento kód. A dáte Enter. Ja už teraz stiahnuté mám, ale ešte raz si to stiahnem. To potom otvoríte. A ako ďalší krok musíte urobiť presne toto. Kliknete na Counter-Strike, do ktorého to chcete dať, na ploche, čo máte tú plošku, a dáte, že Open File Location. Potom tento OpenGL premestnite semkaj. Dáte Move and Replace a zavrieme si to. A toto bolo k tutoriálu všetko, teraz sa premiestnime na samotnú hru. So on my